mením názor na celú pravoslavnú cirkev na Slovensku, že takto správajú k svojim veriacim. Takže urobíte aktívne kroky, napríklad pokuty? Vyzveme ich a upozorníme ich na to, že máme na to paragrafy a ak nebudú rešpektovať a budú pokračovať tvrdohlavo v týchto veciach, samozrejme, ja budem prvý, ktorý voči ním bude iniciovať aj nejaké postihy. Viera je viera, Pán Boh je všade, každý sa môže modliť aj doma a nič sa mu nestane. A nie, aby sme ľudí nutili robiť takúto vec. A keby sa to jednalo len kňazov, aj kňazi sú ľudia a aj kňazi sa majú chrániť pred nákazou a ani ich nemá nikto nutiť piť z jedného kalicha a boskávať jeden po druhom ikony, hoď to predpisuje ich nejaký cirkevný predpis. Je to nezodpovedné, nesprávne a mali by svoj prehodnotiť a takto aj verejne ich chcem vyzvať, aby prehodnotili svoje vyhlásenie zo včera z dneska rána a aby sa pridali k ostatným cirkvám, ktoré uposlúchli a 14 dní nebudú vykonávať hromadné podujatia v kostoloch. Ahem!